taký je názov. Úsmev. Uštípačná, takmer opovržlivá privetivosť, privrznutá medzi zubami. Ostražitá v parenisku pamäti tej roztržitej, sliepňajúcej podkupnej medzi riadkami úslužne upravovaných kroník v krutom meste LM. Oči nad úsmevom, zaostrené za horizont prítomnosti, na korist nerozoznateľnú zrakom galejníkov, unavených slávnosťami rozpamätávania a vynúcovanej kajúcnosti. Kroky v ohnisku krajiny dozrievajúcej pod nohami domorodcov. Nevšímavých korgiám svetla na podajnej plasteline hôr. Okolo mesta utopeného v prítomnosti. So slávobránami pre rodákov. Zaživa zaznávaných, zabudnutých pod chrastami histórie. Potulky v labyrintoch hudby, vzkriesenej vibráciami ozvien. Chvením nedosnívaných snov, klepotom črepín a hravými ornamentami hrali ptákov, čvachtaním neviditeľných stúpají pod asfaltom v trpezlivom blate námestia, zmierujúceho sa s najnovším názvom. Obrady v utajených svätyniach skrývaním namiesto oltára, s paluďajovým modrým vtákom, pominuteľnosti tej roztrepotanej nádeje nad dymiacimi rumoviskami budúcnosti, v záhrení zdráhavo prebalovanej pokory. Slova ukryté v záhyboch udalosti, v priezračných klepcoch jazyka medzi tykotom škodoradostného času uprostred nástojčivého šepotu DNA s ukotvenými skúsenostiami predkov, pod ruinami chrámov, tých priezračných, ešte nevysvetených, pod paluby vyvanutého zadosťučinenia. Vočka s krehkým dizajnom dočasnosti. Staršia sestra slzy úľavy, v ľahostajných krutňavách karmy, slzy dojatia z plachej slobody, slzy cudzinca, blúdiaceho medzi svojimi po špičkách, medzi ostrovčekmi vyhasínajúcich farieb, ktoré nestihol premiešať so solou, naniesť na plátna očakávaní a zarámovať.